som nedopovedala, lebo mi skončilo prvé video. Nie, že proste... No, že proste štvrtok ideme na tú rozávku. Kone, tak to co si spravíme na rozávku. Lebo kone sú proste najlepšie bytosti. Aj psi, aj mačky, to sú... No, mačky, no tie sú radšej psi ako mačky, ale aj mačky sú v pohode. Alebo radšej kone. Ja mám na kone ako na prvom mieste. Vypadlo z tohto náramku. Na prvom mieste a na druhom mám psy. Torčo. To je žila. Neviem, neriešim. No, teraz si dáme tento lesk Lip Oil z Essence. Ja milujem Essence. Dobre, môžeme ísť na učenie, bude iPad 4, či koľko, ja už to nerátam. Ja aj na tom pred chvíľou video som napísala 4, keď to bolo 3. Neviem, dobre. Zase naše bývalé učenie, super. Mesto, aby sme mali mať oddych, sa musím učiť kvôli tomu, že príde pandémia. Že nič ste nepočuli. No, čo si vybereme? Biológia, dejepis. Na čo som si do ryti zobrala geografiu, keď aj tak z geografie mám dobré známky?